Trnava je súčasťou nakrúcenia nového filmu Invalid od slovenského režiséra Jonáša Karáska. Príbeh vás predisie späť do 90. rokov. Film Invalid je o invalidovi, ktorému sa stane, ani nepoviem, že nešťastie, lebo to je zavinené cudzým pričinením. To znamená, že, že vlastne spravia mu takí chlapci zlé a zachráni ho taký jeden Róm, ktorý sa potom o celý čas stará a pomôže mu aj s pomstou. V roku 2019 sa režisér Jonáš Karásek vo filme Amnestie venoval socializmu a nežnej revolúcii. Tentokrát sa zameral na obdobie mečiarizmu. Producenti touto čiernou komédiou poukazujú na dobu, kedy na Slovensku vládli brutálne mafiánske skupiny. Tešiť sa môžete aj na bohaté herecké obsadenie. Hlavnú úlohu stvárni Gregor Hološka, ktorý s režisérom spolupracoval už v minulosti. Kontinuálne postupne som začal hrať aj v seriáloch a toto je moja vlastne druhá spolupráca s touto partiou ľudí. Prvá boli amnestie, druhá je tento invalid. Okrem hercov, ako sú Zdenek Godla či Trnaučanka Daniela Gudabová, sa na plátne objavia aj mená zo slovenskej hiphopovej scény. Malé úlohy stvárnia Mike Spirit, Rytmus či Vec. Časť filmu nakrúcali v Trnave na námestí SMP pred budovou okresného domu, ktorý zmenili na múzeum. Príprava okolitej scény je rovnako dôležitá ako úprava hercov. Maskerky sa venovali špeciálnym efektom a zraneniam počas natáčania stále musíme upravovať, aby boli v nejakej forme na tom obraze a aby to zodpovedalo tomu, čo sa deje. Okrem Trnavy nakrúcali aj v Slovenskom národnom múzeu a v Bratislave. Film si budete môcť pozrieť na jeseň v roku 2022. Zuzana Nováková, Mestská televízia Trnava.